Sme v závere festivalu 7 plných dní programu, dní architektúry a dizajnu a dní architektúry a filmu, ale keď hovorím o závere, no tak hovorím zároveň aj o začiatku toho dnešného programu, programu 7. dňa. Sme radi, že ste pri tom, že nás sledujete, urobte si pohodlie, urobte si s nami pekný nedeľný večer a popoludnie práve štartujeme. Ja som Martin Staňo, sprevádzal som vás programom tohto festivalu počas celých 7 dní. Mám radosť, že aj v tomto poslednom. No a toto dnešné vydanie bude zamerané na mesto, na jeho rozvoj, budovanie, plány, budúcnosť a teda pozrieme sa na tieto témy z rôznych uhlov pohľadu. Tento festival je aj filmovým festivalom. V závere dneška si pozrieme film The Streets, ktorý nás vezme za jednou z londýnskych ulíc. Film nie je iba takým tragikomickým portrétom ulice, ale aj celého národa, ktorý stojí na prahu zmeny. Prezentáciu si na dnes pripravil pre vás aj belgický krajinný architekt Bas Smets. Hovoriť budeme aj o knižnej novinke Henriety Moravčíkovej Bratislava. Neplánované mesto vzniklo samozrejme v spolupráci väčšieho tímu a celý sa vám dnes odprezentuje v diskusii. Predstavia sa nám dnes aj viaceré budúce projekty, ktoré riešia verejný priestor hlavného mesta a bude sa aj diskutovať o architektonických súťažiach. Do debaty sa zapojí aj primátor hlavného mesta Bratislava Matúš Valo. A hovoriť sa bude aj o podpore univerzálneho navrhovania a bytovej politike 2030. Ešte raz vítajte pri dnešnom programe a pustíme sa do tej prvej časti toho dnešného vysielania a práve tri písmená PUN budú kľúčové pre nasledujúce desiatky minút. Podpora univerzálneho navrhovania. Najskôr sa vám prihovorí Pete Kercher, ktorý je ambasádor za EIDD, Design for All Europe, ktorý bude hovoriť o smerovaní európskej politiky a o Design for All. Následne potom bude pokračovať diskusia o bytovej politike 2030 projektu PUN, podpory univerzálneho navrhovania. Takže najskôr Pete Kercher. Dobrý deň. Rád by som dnes hovoril o tom, prečo je vlastne dizajn dôležitý. A to v kontexte nariadení týkajúcich sa politiky bývania na rok 2030. Predtým, než začnem, by som sa chcel poďakovať organizátorom a mojim priateľom zo Slovenskej technickej univerzity za pozvanie, za možnosť prispieť svojim malým príspevkom. Volám sa Peter Kercher, vidíte ma aj na fotografii v prezentácii. Som ambasádorom EIDD Design for All, alebo Design pre všetkých v Európe, už od roku 2007. Je mi veľkou cťou prednášať na Slovensku, na Bratislavu aj okolie. Mám veľmi dobré spomienky a veľmi dúfam, že raz, keď pandémia skončí, sa budeme môcť všetci stretnúť aj osobne. Mojou úlohou je pomyselne vhadzovať kamienky do rybníka. Tieto kamienky postupom času pracujú, erodujú či menia pôvodné pobrežie rybníka. Podobne ako známy príbeh efektu mávnutia motýlých krídel, ktoré spôsobia malý vánok a ten môže následne spôsobiť hurikán a zmení tak počasie na druhej strane planéty. Možno aj ja dnes, tým, že vhodím 2-3 kamienky do pomyselného rybníka, dokážem zmeniť klímu vo svete dizajnu, architektúry, v oblasti plánovania rozvoja miest, tak, aby sa veci výrazne zmenili. A to nielen na druhom konci sveta, ale aj tu. Bol som požiadaný, aby som spomenul 3 pojmy z oblasti súčasnej európskej politiky. 3 slová, ktoré mi prídu na mysel takmer automaticky, sú slova nový európsky Bauhaus a v rámci toho ďalšie 3 slová, ktoré nový európsky Bauhaus opisujú, a to sú slova krásny, udržateľný a spolu. Tieto slova boli ďalej rozvinuté v slogane nového európskeho Bauhausu, ktorý znie vytváranie krajších, udržateľnejších a inkluzívnejších foriem spoločného života. Pojem inkluzívny alebo inkluzivita na nešťastie chýba v skupinke prvých 3 slov. Spomenuté sú pojmy krásy a udržateľnosti, avšak výraz inkluzivita sa spomína až neskôr a podľa môjho názoru je až urgentné, aby pojem inkluzivity nechýbal. V spolupráci s Európskou komisiou sme túto tému riešili už mnohokrát. O novom Európskom Bauhause sme nedávno diskutovali aj v rámci platformy, ktorú reprezentujem.
Spolu s členmi Európskej komisie sme presvedčení, že pojmy inkluzivita a udržateľnosť sú oba rovnako dôležité. Takisto by som chcel povedať niečo aj na margo pojmu krásy. My ľudia máme právo na krásny svet okolo nás. Máme právo na atraktívne miesto na život, a to nielen za účelom samotného prežitia. Takisto chceme mať okolo seba svet, ktorý je udržateľný a inkluzívny. To však nemusí znamenať, že sa musíme zrieknúť krásy. Práve toto prepojenie udržateľnosti, inkluzivity a krásy je dôležitou súčasťou práce architektov, dizajnérov, urbanistov. To je ich cieľom. Dizajn pre všetkých je spôsobom, ako to dosiahnuť. Nesmie sa z toho stať len obyčajný pojem, ktorý pekne znie. V reálnom živote potrebujeme reálne životy na jeho dosiahnutie. Paul Hogan, ktorý bol prvým prezidentom našej spoločnosti, zomrel pred pár rokmi. V roku 1993, keď sme našu spoločnosť zakladali, to bol práve on, kto vymyslel krátky slogan Dobrý dizajn umožňuje, zlý dizajn znemožňuje. Výborne to demonstruje práve tento plagát. Ako môžete vidieť, prvú časť sloganu prečítate ľahko. Dobrý dizajn umožňuje. Je to pre nás ľahké, vieme to prečítať, lebo je to napísané viditeľne, kontrastne. Druhá časť sa zámerne stráca. Toto je príkladom zámerne vytvoreného zlého dizajnu. Nápis sa zlieva do pozadia, nevidíme ho dobre, nevieme ho ľahko rozlíšiť. Je to veľmi dobrým príkladom toho, ako vie zlý dizajn ovplyvniť náš život a akým spôsobom my pristupujeme k životu. Paul popisuje zlý dizajn ako niečo, čo z nášho života robí jednu veľkú prekážku. Ale čo to vlastne dizajn pre všetkých je? V roku 2004 sme podpísali Štokholmskú deklaráciu, pretože mnoho ľudí, niektorí viac, niektorí menej kvalifikovaní, ale ja pevne verím, že všetci s rovnako dobrými úmyslami vytvárali vlastné definície toho, čo vlastne dizajn pre všetkých je. Pod môjim vedením platformy Dizajn pre všetkých v roku 2004 sme sa veľmi snažili vytvoriť jednotnú, jednostranovú definíciu toho, kto sme. Náš slogan mal byť deklaráciou o tom, čím dizajn pre všetkých je. Prišli sme aj s definíciou v jednej vete. Dizajn pre všetkých je dizajn pre ľudskú rozmanitosť, sociálne začlenenie a rovnosť. Základnú líniu tvorí ľudská rozmanitosť. Nie sú to rôzne nádobky, ktoré obsahujú raz mužov, raz ženy, inokedy deti, niekedy starých ľudí, niekedy imigrantov, niekedy ľudí s rozličným vierovýznaním. Len ľudská rozmanitosť, diverzita odráža skutočnú realitu sveta, v ktorom žijeme. Sociálna inkluzivita, to sme my, jednotlivci. Ostatných členov do svojich životov začleňujeme, nemusíme ich rovno integrovať, avšak začleňujeme ich. Dávame iným ľuďom možnosť žiť ich rozmanitosť spoločnosti a to s cieľom dosiahnuť rovnosť. To neznamená, že všetci musíme byť rovnakí. Znamená to, že všetci musíme mať právo žiť rovnako uspokojujúce životy. Séria fotografií, ktoré teraz uvidíte, patrí do série plagátov, ktoré sme vytvorili v rámci konferencie Turizmus pre všetkých na Triennale v Miláne v roku 2007. Požiadali sme fotografa, aby vyšiel do ulic Milána a ako vidíte, odfotil ľudí, ktorí používajú rôzne kolesa rôznymi spôsobmi, či už ide o skateboardy alebo invalidné vozíky. Ľudí rôznych veľkostí, väčších aj menších, ľudí, ktorí žili viac alebo menej štýlovo. Ľudí, ktorí mali väčšie brucha z rozličných dôvodov. Muži mávajú väčšinou veľké brucho z iného dôvodu ako väčšina mladých žien. Ľudí rôznych generácií. Jeden človek môže byť hluchý, druhý slepý. Ľudí patriacich do rôznych etnických skupín alebo opäť príslušníkov rôznych generácií. Ľudí pracujúcich v rôznych odvetviach biznisu, ktorí majú na sebe obleky, idú do svojich kancelárií. Alebo naopak, pracujú v odvetví, kde oblek by bol skôr prekážkou. Tieto fotografie ukazujú a poukazujú na rozmanitosť, ktorú v našich mestách máme. Ľudia sú tak odlišní, že si to už ani nevšímame. Už na to ani nezameriavame svoju pozornosť a napriek tomu z nejakého dôvodu máme stále odpovede plné predsudkov, keď dôjde na diskusiu ohľadom diverzity.
Mnoho ľudí si myslí, že diverzita je pre nich cudzia, a to len preto, že si poriadne nevšímajú, čo sa deje vo svete okolo nich. Ako to robíme? Ako môžeme dosiahnuť dizajn, ktorý dokáže reagovať práve na diverzitu? Naša štokholmská deklarácia hovorí, že dizajn pre všetkých vedome pracuje s analýzou ľudských potrieb a požiadaviek a zahŕňa neustály vývoj koncových používateľov, a to v každom štádiu procesu dizajnu. Čo to znamená? Znamená to, že dizajner nemôže vedieť všetko. Musí sa neustále pýtať ľudí, čo chcú a čo potrebujú. Pretože vzhľadom na ich rozmanitosť ľudia potrebujú rozličné veci. Najlepším spôsobom, ako to urobiť, je rozprávať sa s nimi. Zahrnúť koncových používateľov, zahrnúť ľudí, opýtať sa ich na ich názor. Je to dobrý dizajn? Nie je to dobrý dizajn? Je to to, čo potrebujete? Je to to, po čom túžite? Viete, ono to znamená aj lepšiu výnosnosť na trhu, pretože si ľudia v konečnom dôsledku uvedomia, že tento dizajn reflektuje to, čo oni chcú. Že reflektuje to, čo potrebujú. A to znamená, že s výsledkom budú viac spokojní, a ak ide o nejaký produkt, že si ho aj kúpia. Ak ide o dom, tak v ňom budú chcieť žiť. Ak ide o službu, tak ju budú chcieť využívať. Takže to dáva aj veľmi dobrý zmysel z ekonomického hľadiska. Sú dva spôsoby, ako sa môžeme pozerať na ľudskú rozmanitosť. Môžeme sa na ňu pozerať ako na problém, alebo ako na výzvu pre kreativitu a inovatívnosť. Prvý spôsob vyžaduje, aby dizajn reagoval na negativitu. Tento spôsob často využívajú zákony a právne normy. My potrebujeme právny rámec, právny poriadok, na všetko. Napríklad, ak hovoríme o prístupnosti zastavaného prostredia. Potrebujeme predpisy. Tie ale sami o sebe nestačia. To, že sa vydá nejaký predpis, to nie je samotným dizajnom. Nič čo ešte nerieši. Preto by sme nikdy nemali našu dôveru vložiť iba do rúk zákonov a právnych noriem. Čo naopak musíme urobiť, je vytvoriť výzvy pre dizajnérov a ostatných kreatívcov. Vyzývať ich, aby mysleli pozitívne, aby konali pozitívne. A to tým, že k nim budeme pristupovať proaktívne. Práve to nám dáva nápady a riešenia, ktoré sú adaptovateľné na situácie z reálneho života. A práve to je náplnou práce dizajnérov. Teraz by som rád hovoril o spoločenskej paradigme. My všetci pochádzame z týchto ľudí. Pochádzame z našich prehistorických predkov. Z tých, ktorí vedeli utekať rýchlejšie a boli schopní utiecť pred katastrofou alebo utiecť, keď na nich zaútočilo divé zviera, pretože tí, ktorí nedokázali utiecť, umreli. A tak svoj genetický materiál neodovzdali ďalej. To znamená, že my sme sa vyvinuli z tých, ktorí boli rýchlejší, pohybovo zdatnejší, mali lepšiu stavbu tela. 10 000 rokov sa u nás vytváral spoločenský predpoklad na to, aby sme si mysleli, že je našou zodpovednosťou reagovať na umelé životné prostredie. Reagovať na ťažkosti, s ktorými sa stretávame v reálnom živote. To znamená, že sme postavili stavby, ktoré môžu vyzerať naozaj nádherne, ale nie sú pre nás vždy najjednoduchšie na to, aby sme na ne vedeli reagovať. Niekedy to znamená, že sme postavili veci, ktoré od nás vyžadujú, aby sme vynaložili obrovskú snahu, aby sme s nimi žili. Napríklad toto je dobrým príkladom ranej prístupnosti. Pred 2000 rokmi dal cisár Trajan postaviť tento trajanský trh, ktorý však pôvodne slúžil na administratívu a na správu rímskeho impéria. Toto je v skutočnosti veľmi dobrým príkladom na veľmi dobre prístupné prostredie, na prístupnú stavbu, zrejme nie zámerne, ale je to tak. Neskôr bolo postavených mnoho stavieb, ktoré však majú oveľa horšie riešenú dostupnosť. Samozrejme, stavalo sa všade, toto miesto je pre vás určite známe. Toto je výhľad na rieku Dunaj, je to fotografia zhotovená z terasy pred Bratislavským hradom. Ale poďme naspäť, teraz nebudem úplne racionálny. Poviem vám, ako to je. Tieto schody nie sú dobré. Musíme s nimi niečo urobiť. Vyžadujem zmenu. Chcem, aby sa takéto stavby stali záležitosťou minulosti. Nechcem byť racionálny a používať tieto schody, pretože je na svete veľa ľudí, ktorí ich jednoducho používať nemôžu. A ja som k týmto ľuďom solidárny. Trvám na tom, že tieto schody musia byť záležitosťou minulosti. Potrebujeme pokrok, ktorý vzíde práve z našej iracionality. A veľmi dúfam, že aj vy do toho pôjdete so mnou a budete v tomto smere rovnako iracionálni ako ja. Čo je to vlastne dizajn? Hovoríme tu o dizajne, ale čo to vlastne dizajn je? Tento objekt zodpovedá bežnej predstave o dizajne, ale myslím, že ide o chybnú predstavu. Luxusný predmet, drahý, nepotrebný, nie veľmi nápomocný, mal by slúžiť na vytlačenie šťavy z citrónov.
Ale šťava bude striekať všade dookola, je neergonomicky predražený, oproti nemu sú malé elektrické odšťavovače, ktoré si viete kúpiť v supermarkete, o mnoho efektívnejšie. Sú výkonnejšie, možno nevyzerajú tak luxusne. No práve tento objekt zosobňuje predstavu o dizajne, o ktorej hovoria rôzne exkluzívne časopisy. A bohužiaľ práve toto zodpovedá aj mainstreamovej predstave o dizajne. Ale ľudia, ktorí pracujú v odvetví dizajnu a architektúry, vedia, že toto nemáme na mysli, keď hovoríme o dizajne. Myslí si to však väčšina spoločnosti. Ja sa prikláňam skôr k definícii z Oxfordského slovníka. Je to plán alebo schéma, ktorú niekto vymyslel, určená na neskoršiu realizáciu. Táto definícia dizajnu vznikla pred takmer 150 rokmi. Zahŕňa dôležitú ľudskú schopnosť prísť nejakým nápadom, vymyslieť celý proces, jednotlivé kroky, aby sa tento nápad dal uviesť do praxe. To je dizajn, nie štýlové použitie slova dizajn, ktoré popisuje stoličku alebo stôl. To nie je dizajn. Dizajn je ľudská vynaliezavosť uvedená do praxe s určitým zámerom a významom. Alebo ako hovorí Herbert Simon, ide o pretransformovanie existujúcich podmienok na také, ktoré nám viac vyhovujú, ktoré preferujeme. Čo tým myslel? Rád by som vám to ukázal na príklade naozaj prístupnej trasy vedúcej cez eskapády v Pompejach, ktorú sme sprístupnili pred pár rokmi. Moja dobrá kamarátka, architektka Maria Grazia Filetici, ktorá je za túto trasu zodpovedná, si toto miesto všimla. Boli tu v zemi zasadené 4 veľké kamene, cez ktoré sa dalo prejsť na druhú stranu ulice. Ona tieto kamene prepojila tým, že medzi ne vložila 4 hliníkové elementy. Ako môžete vidieť, tieto 4 hliníkové objekty nepochádzajú z nejakej veľkovýroby. Boli vyrezané špeciálne, laserom. Tak, aby presne zapadli do priestoru, ktorý majú vyplniť. Dajú sa jednoducho zdvihnúť a odstrániť, nie sú nejako fixne pripevnené k podlahe, aby po nich neostala nejaká stopa. Neurobilo sa tam nič, čo by mohlo nejakým spôsobom narušiť vzácne archeologické prostredie. Zároveň však predstavujú bezpečnú cestu pre každého, aby každý mohol bezpečne prejsť na druhú stranu cesty. Tento chodník však nie je využívaný len ľuďmi v invalidných vozíkoch alebo deťmi v kočíkoch. Úplne prirodzene a automaticky ho využíva obrovské množstvo turistov, pretože je to pohodlnejšie pre každého. A práve to je podstatou dizajnu pre všetkých. Niektorí ľudia to nevyhnutne potrebujú, ale je to pohodlnejšie pre každého. Prečo by sme mali meniť to, akým spôsobom uvažujeme o svete? Podľa odhadov Agentúry Európskej únie pre základné práva z roku 2014 až 16% obyvateľov Európskej únie trpí nejakým druhom postihnutia. Odhady sa vykonávali ešte v čase, keď bola Veľká Británia súčasťou Európskej únie a vtedy to predstavovalo takmer 80 miliónov ľudí. A či už Veľká Británia je alebo nie je súčasťou EÚ, títo ľudia sú stále obyvateľmi európskeho kontinentu. Takže by sme tieto odhady mali brať do úvahy tak či tak. 80 miliónov ľudí v Európe plus obyvatelia krajín, ktoré nie sú členmi Európskej únie. Ak by sme pridali zvyšné krajiny Balkánu, Ukrajinu, Bielorusko a Rusko, možno by sme sa dostali až na číslo nad 100 miliónov ľudí s nejakou formou postihnutia v Európe. To je ohromujúci počet ľudí. A aby sme sa znova pozreli na štatistiky EÚ, Svetová organizácia cestovného ruchu na konferencii v Republike San Marino v novembri 2014 uviedla, že dostupný cestovný ruch má hodnotu vyše 800 miliárd ročne. Nie 800 miliónov, 800 miliárd ročne. Možno, že je podiel Slovenska na tomto zisku malý, ide v úvodzovkách len o zhruba 20 až 30 miliárd eur ročne za dostupný cestovný ruch. Je to dosť vysoké číslo však. 20 až 30 miliárd eur ročne ako ekonomický zisk, ak máme vytvorené podmienky na dostupný cestovný ruch pre všetkých. Čo na to potrebujeme? Potrebujeme miesta, služby, hotely, reštaurácie, ulice, mestskú hromadnú dopravu, miesta, na ktoré sa dostanú aj ľudia s postihnutím,
takisto ako ich rodinní príslušníci či kamaráti, ktorí ich sprevádzajú, ktorí idú s nimi a utratia peniaze. To sa samozrejme týka aj starnúcej populácie, demografických zmien, pretože ako starneme, máme stále menšie možnosti hýbať sa, žiť samostatne. Nie je len o postihnutia, ktoré v jednotlivých štátoch majú rôzne stupne. Niektoré štáty uvádzajú 6% obyvateľov s postihnutím, niektoré až 20%. Neznamená to, že v nejakom štáte je väčší alebo menší počet ľudí s nejakou formou postihnutia. Znamená to, že rôzne štáty majú rôzne kritériá na ich posudzovanie. V roku 2005 prišla Európska únia s týmito číslami týkajúcimi sa populácie jej vtedajších 25 členských štátov. Teda predtým, než sa Rumunsko, Bulharsko či Chorvátsko stali členmi Európskej únie a samozrejme predtým, než sa Veľká Británia rozhodla odísť z Európskej únie. Ako vidíme na týchto číslach, počet obyvateľov sa v roku 2050 oproti roku 2004 nejako výrazne nezmení. Stále hovoríme o zhruba 450 miliónoch obyvateľov. Zmenu vidíme v druhom riadku, pri údajoch týkajúcich sa ľudí v produktívnom veku. Tam vidíme výrazný pokles zo 67,2 na 56,7. To je o 50 miliónov ľudí menej. Ľudí, ktorí pracujú, zarábajú peniaze, platia, sprostredkovávajú služby, ktoré využíva zvyšok populácie. Už teraz sú tieto čísla zlé. V roku 2050 budú, ak sa nič nezmení, katastrofálne. Poďme ďalej a pozrieme sa aj na ďalšie číselné údaje. Zaujímavý je aj štvrtý riadok, ktorý sa týka seniorov. Tu vidíme nárast zo 16 na takmer 30%, a teda o 59 miliónov viac seniorov ako v súčasnosti. Aj pri ľuďoch starších ako 80 rokov, ktorí potrebujú na život pomoc od iných, ide o nárast zo 4 na 11,4%. Teda takmer trojnásobný nárast. Musíme teda zabezpečiť, aby išlo iba o ľudí, ktorí na život naozaj potrebujú pomoc. V tomto prípade musíme bezodkladne zabezpečiť, aby seniori vedeli žiť samostatne, bez pomoci, bez asistencie, čo najdlhšie. A to znamená, že musíme predizajnovať tento svet. Ak sa pozrieme na pomer seniorov k ľuďom v produktívnom veku, tak v roku 2004 máme jednu staršiu osobu k štyrom osobám v produktívnom veku, takisto ako jedno dieťa k štyrom osobám v produktívnom veku. A teda dohromady dvaja seniori k štyrom ľuďom v produktívnom veku. V roku 2050 budeme mať dvoch seniorov k štyrom ľuďom v produktívnom veku a jedno dieťa k štyrom seniorom. To znamená celkovo pomer traja k štyrom. Situácia na Slovensku je ešte o niečo extrémnejšia, pretože rácio závislosti od starostlivosti iných ľudí sa zvyšuje až na troch seniorov k štyrom ľuďom produktívneho veku, a teda celkovo ide o pomer štyria seniori odkazaní na pomoc iných k štyrom ľuďom produktívneho veku. Toto sú štatistiky Organizácie spojených národov, ktoré ako produktívny vek berú rozpätie od 15 do 60 rokov. Ale samozrejme, kým príde rok 2050, sa toto rozpätie môže zmeniť, napríklad na 15 až 70 rokov alebo 20 až 70 rokov života. Takže tieto čísla možno nebudú až také zlé. Tak či onak, trend sa uberá týmto smerom a nedá sa pred tým utiecť. A posúvanie dôchodkového veku nie je riešením. Čo naozaj potrebujeme, je zaistiť, aby ľudia mohli samostatne žiť čo najdlhšie. Práve na toto musíme vymyslieť dizajn. Spoločnosť starne všade na svete. Súčasné údaje vyjadrujúce pomer závislosti od pomoci iných už môžeme pokladať za zastaralé. Ľudia sa sťahujú zo starých priemyselných oblastí. Musíme teda zabezpečiť, aby mestá, verejné priestory, pracovné priestory, doprava, rôzne zariadenia, služby umožňovali ľuďom žiť svoj pracovný a sociálny život flexibilnejšie, aby sa nestali zaťažou pre sociálny systém, kým naozaj nemusia, kým naozaj nepotrebujú cudziu pomoc. Rozoznávame tri najčastejšie prekážky týkajúce sa zmeny zmýšľania o dizajne ako takom. A ide o predsudky.
Tieto odpovede sú automatické, ľudia nad nimi ani nepremýšľajú, rovno ich povedia. To sa nedá urobiť, to bude príliš drahé, takto sme to robili vždy. Svoj dnešný príspevok ukončím tým, že sa na tieto tri predsudky zľahka pozrieme. Prvé tvrdenie je chybou v premýšľaní o dizajne. Ak niekto povie, že niečo je nemožné, znamená to, že nehľadá alternatívne možnosti. Znamená to, že sa na veci pozerá tak, ako sa na ne pozeral vždy. Nepremýšľa kreatívne, uvažuje obmedzene a nedostatočne preskúmal iné možnosti. Ba čo viac, pravdepodobne sa na ne ani nepozrel. Slovo nemožné by ani nemalo byť súčasťou slovníka kreatívneho človeka. Vždy existuje iný spôsob. Druhé tvrdenie, ak vám ľudia povedia, že niečo bude príliš drahé, ide o chybu v počítaní. Veľmi rád citujem ekonómov, pretože ak hovoríme o ekonómoch alebo ľuďoch, ktorí robia rozhodnutia o míňaní peňazí, vždy sa zíde zacitovať ekonóma. Henry Hazlitt povedal, že umenie ekonómie spočíva v zohľadňovaní dlhodobých efektov našich činov alebo nariadení a ich dôsledkov nielen na jednu skupinu ľudí, ale na všetky skupiny ľudí. Do úvahy však musíme rovnakým dielom brať aj ekonomické a sociálne dôsledky toho, keď neurobíme vôbec nič. Ak nezmeníme spôsob, akým riešime veci teraz, tak v roku 2050 príde skutočná kríza. Ak neurobíme svet okolo nás dostupnejším, ak nezmeníme naše obydlia na všestrannejšie, prispôsobivejšie, ak nezmeníme náš nábytok na prístupnejší a prispôsobivejší, rovnako ako naše služby, keď potom kríza naozaj príde, nebudeme schopní na ňu reagovať a naša spoločnosť skolabuje. Teraz máme príležitosť na zmenu a bude to ohromná škoda, ak túto príležitosť nevyužijeme. Možno sa nám to zdá drahé, ale nasledujúca generácia, naše deti, sa nám za to poďakujú. O 30 rokov sa nám za každú zmenu, ktorú urobíme dnes, poďakujú a za každú zmenu, ktorú neurobíme, nás odsúdia. Tretí predsudok. Teda keď ľudia hovoria, že veci vždy robili určitým spôsobom, znamená to, že sa zmeny jednoducho boja. Keď sa spoločnosť rýchlo mení tak, ako sa to deje aj teraz, ľudia hľadajú istoty v tom, čo dobre poznajú. Nie je to nesprávne. Je to prirodzené a pochopiteľné. Ľudia si chcú nájsť svoje útočisko. Musíme ich chápať. Nesmieme ich odsudzovať. Ale ide o konzervatívne správanie, ktoré je protikladom k tomu inovatívnemu. Zmenu to však nezastaví. Zmena príde tak, či tak. A to ani neviem dostatočne zdôrazniť. Zmena príde tak, či onak. Ak však budeme predstierať, že sa zmeny nedejú, tak jediná vec, ktorá sa udeje, je, že prídeme o možnosť ovplyvniť tú zmenu v náš prospech. A tak musíme vystrčiť hlavy z piesku a urobiť všetko preto, aby sme do zmien mohli zasahovať. A to práve tým, že sa prestaneme vyhovárať na to, že sme veci vždy robili určitým spôsobom. A touto myšlienkou by som sa vám chcel poďakovať za počúvanie a znova sa poďakovať organizátorom, že ma sem pozvali, rovnako ako ďakujem aj vám za vašu trpezlivosť. Ďakujem veľmi pekne. No rozhodne je čas posunúť sa ďalej. Ďakujeme veľmi pekne za pútavú prezentáciu čísla, štatistiky a hlavne myšlienky a filozofiu prvému hosťovi nášho dnešného vysielania, dnešného programu Dní architektúry a dizajnu. Ženským hlasom síce v slovenčine hovoril, ale Pete Kercher, ambasádor EIDD, Design for All Europe. Videli sme teda jeho prezentáciu o smerovaní európskej politiky a o Design for All a nadviažeme aj v ďalšej časti nášho programu na tieto slová. Myslím, že to funguje aj tak nejak vo všeobecnosti, že sila krajiny, sila demokracie, sila spoločnosti sa odvíja od sily a možnosti tých najslabších, tých najznevýhodnenejších a myslím, že je čas naozaj na to myslieť. A teda nadviažeme na tieto myšlienky aj ďalej v diskusii, v ktorej sa stretnú ďalšie hostky a hostia. Budeme hovoriť o podpore univerzálneho navrhovania a témou bytová politika 2030. Ja veľmi rád vítam našich ďalších hostí, teda hostky a hostí. Vítajte, teda začnem od dám, ak dovolíte, architektky Lea Rolová. Dobrý podvečer.
Dobrý podvečer. Je tu s nami aj Katarína Vyskupičová. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Máme tu aj Branislava Puškára, odborníka na inteligentné systémy v domácnosti. Dobrý deň. Ešte doplním aj teda tie inštitúcie, odkiaľ prichádzate. Aj teda Branislav Puškár je z CEDA, z Fakulty architektúry a dizajnu STU, a teda je to výskumná školiace centrum bezbariérového navrhovania, tak ako Lea Rolová. No a ešte na záver, v neposlednom rade, Tibor Köbel, sociálny poradca a teda zástupca užívateľov. Sme radi, že ste tu s nami. Vítajte. Ďakujeme. No a teda ja odovzdám slovo Lea asi vám. Vy ste tu tá najzodpovednejšia do diskusie, ktorá sa rozbehne. A sme teda veľmi zvedaví, ako nadviažete na naozaj pekné slova prvého rečníka dnešného večera. Ďakujem vám za slovo. Tiež by sme chceli poďakovať organizátorom, že sme dostali priestor na odprezentovanie nášho projektu. Takže my ako Fakulta architektúry a dizajnu sme získali národný projekt Podpora univerzálneho navrhovania, ktorý je financovaný z prostriedkov Európskeho sociálneho fondu. Tento projekt bude trvať 3 roky a cieľom projektu je presadzovanie alebo podpora presadzovania univerzálneho navrhovania v slovenskej praxi. Tak samozrejme, zhruba 30 našich kolegov, prevažne z Fakulty architektúry, je riešiteľmi projektu a zameriavame sa na rôzne témy a trendy súčasnosti, akým spôsobom sa vysporiadať s tými témami, ktoré načrtol aj náš predrečník pán Pete Kercher z EIDD Design for All Europe. Takže medzi výstupy nášho projektu budú napríklad komparatívne analýzy implementácii univerzálneho navrhovania v krajinách Európy, nejaké návrhy na legislatívne zmeny v Slovenskej republike alebo metodické príručky pre odborníkov v stavebnej činnosti, aby dokázali navrhovať správne prístupné prostredie, alebo webová stránka nášho projektu PUN, kde budú zhrnuté všetky dostupné informácie alebo rady zase k tomu, aby sa tá naša profesia oboznámila s touto problematikou bližšie. Napríklad pán Tibor Köbel je v našom projekte ako odborný konzultant a zastupuje užívateľov, takže sme veľmi radi, že s nami spolupracuje. Ak by si mohol povedať niečo o tom projekte stručne? Môžem a môžem cez svoju takú prízmu a cez svoje videnie v takom zmysle, že na celú problematiku prístupnosti pozerám za mimoriadne dotknutú skupinu ľudí. Jednak preto, lebo na vlastnej koži zažívam absenciu prístupnosti, a jednak preto, lebo sa stretávam bežne aj v svojej poradenskej praxe s touto problematikou. Realizácia tohto projektu je z môjho pohľadu mimoriadne dôležitá. A dôležitá aj kvôli tomu, lebo okrem osvety smerom k odbornej verejnosti, univerzálne navrhovanie poukazuje na dôležitosť tejto témy aj smerom k laickej verejnosti a aj vo všeobecnosti. Takže okrem erudovaných odborníkov oslovuje aj ďalšie skupiny a samozrejme aj medzi realizátormi projektu sú aj 8 odborní konzultanti, ktorí pozerajú trošičku tak cez svoje životy, cez svoje skúsenosti na to, čo sa v projekte udeje a na to, akým spôsobom sa prejavuje tá prístupnosť v našej spoločnosti. Takže na prvý pohľad, keď si to tak vezmeme, môže sa zdať, že hovoríme o všeobecne známom probléme, ale ukazuje sa, že treba o tom hovoriť veľmi často a treba o tom hovoriť nielen pred odbornou verejnosťou, ale aj pred laikmi, aj pred nami, aby sme si uvedomili dôležitosť tejto problematiky, aby sme naozaj začali všímať naše okolie spôsobom, ktorý zabezpečuje prístupnosť nie len pre nás, pre osoby so zdravotným postihnutím, ale aj pre všetky ďalšie skupiny osôb, či už ide o seniorov, či už ide o osoby, ktoré kvôli náhlej zmene zdravotného stavu sa dostanú do nepriaznivej životnej situácie. A samozrejme, robíme to všetko preto, aby aj budúce generácie pocítili výsledok prístupnosti. A preto je v rámci aj tohto projektu dôležitý náš pohľad.
Ďakujem. Tak na tejto diskusii by sme sa chceli venovať problému, ktorý takisto riešime v rámci projektu Univerzálne navrhovanie, a to súvisí s bezbariérovým bývaním. Tak ako bolo načrtnuté v tej predchádzajúcej prezentácii, pán Kerčer hovoril o tých demografických zmenách a tu je otázka, že či náš bytový fond je pripravený na tieto radikálne demografické zmeny. My vychádzame z toho, aj ako v rámci nášho výskumu sme skúmali, ako to funguje v iných krajinách. Takže skutočne všade sa pripravujú na demografické zmeny a my by sme boli veľmi radi, aj keby do našej bytovej politiky 2030 sa dostali požiadavky na tvorbu bezbariérového alebo upraviteľného bývania. Práve preto, lebo tá starnúca generácia potrebuje napríklad byť opatrovaný vo svojom domácom prostredí. Ľudia to preferujú, mnohí chcú dožiť doma a nie byť opatrovaní v ústavných zariadeniach. A takisto v rámci zmien v sociálnom systéme je pripravená transformácia systému sociálnych služieb, kde sa naozaj preferuje to opatrovanie v domácom prostredí pred tým inštitucionálnym. Takže ja by som chcela poprosiť Katku ako človeka z praxe, ktorý má naozaj skúsenosti a zrealizovala viacero domov alebo bytov, ktoré sú bezbariérové alebo debarierizovala byty. Takže možno by si mohla povedať trošku, že aké sú problémy alebo teda perspektívy na tom slovenskom trhu, čo sa týka bezbariérového bývania. V podstate ja som praktizujúci architekt a zaoberám sa navrhovaním tých všetkých stavieb, čo sa týka bytových, ale aj verejných stavieb dlhšiu dobu. V podstate od skončenia školy. Samozrejme sme mali základné vzdelanie, kde máme rešpektovať ľudí s zdravotným obmedzením a máme tieto podmienky, čo sa týka zapracovávať do svojich projektov. Mnohí ako keby sme zabudli, že sme chodili do školy a že mali tieto znalosti a vôbec ako nerešpektovali súčasnú legislatívu. Čiže momentálne ten bytový fond sa sústreďuje na nejaké minimálne metre štvorcové, zameriava sa na mladých ľudí, ale v podstate sa nezameriava na ľudí so zdravotným znevýhodnením, ale ako sme tu videli aj na tých slajdoch, nie sú to len ľudia so zdravotným znevýhodnením, ale by som povedala o ľuďoch, ktorí majú špecifické požiadavky. Čiže kto to je? To sú vlastne tí ľudia so špecifickými požiadavkami, sú aj mamičky s kočíkmi, sú to ľudia, ktorí sa nedokážu samostatne pohybovať, zjeme nejaký veľký nákup a podobne. Čiže vstup do týchto bytov alebo nejaký priestor v týchto bytoch by mali byť navrhované tak, aby sme aj v rôznej životnej etape dokázali v týchto bytoch existovať. Čiže mali by sme sa zamerať na to, aby tieto byty boli bezbariérové a to tým, že ich môžeme navrhovať flexibilne, adaptabilne. Čiže môžeme s nimi pracovať, kreovať ich a je to vlastne na nás, architektoch, ako posunieme túto problematiku ďalej. Není to niečo obmedzujúce, ako si každý myslí, že je to nejaké zväzujúce, ale práve my tam môžeme hľadať ďalšie formy. Potom ďalej, čo by som sa chcela sústrediť na to, aby sme takéto byty nedávali niekde neumiestňovali na okraj spoločnosti. Alebo niekde špeciálne akože dávali ich úplne mimo nejakého vybavenia. Práve všetci ľudia po celý život chceme využívať, či už budeme starší, alebo budeme nejakým spôsobom obmedzení, alebo aj tá mama s kočíkom, alebo to chce využívať tie služby. Čiže tieto zariadenia a vôbec tieto byty by mali byť súčasťou každého bytového domu a každý ten byt mal by byť upraviteľný, ale zároveň by mali sme využívať tie verejné služby. Tak, aby sme mali ich dostupné, aby bol dostupný autobus, aby bola bezbariérové, aby sme sa dostali do mesta, aby sme sa dostali do obchodu, aby tieto nákupy, všetko bolo dostupné vzdialenosti. Aby aj títo ľudia neboli niekde mimo, ale dokázali žiť spolu s nami a aby aj sme si ich všímali viacej. Lebo v poslednej dobe sa stáva, že úplne mladá spoločnosť alebo ich ignorujeme. Ale každý sa raz dostaneme do takej situácie, že sa budeme musieť navzájom rešpektovať. Okrem toho, že túto vybavenosť máme mať dostupnú, tak ďalej by sme sa mali zamerať na, čo sa týka aj legislatívy, aj budovania tohto štátu, že budeme poskytovať nejaké ambulantné služby. To je, že budeme poskytovať túto pomoc týmto ľuďom vlastne v týchto bytoch.
Takže mali by sme v podstate vytvárať nielen byty a samotné byty, ale aj to okolo tých bytov, vlastne to urbanistické prostredie celé. Mali by sme vytvárať pre seba akože vzájomné prostredie, kde sa všetci rešpektujeme, kde sa stretáme a upozorňujeme na seba aj na týchto ľudí a vytvoríme tak vzájomným spolužitím nejaké zdravé prostredie. Z mojej strany asi teraz všetko. A takisto aj kolega Braňo má tomu ďalšie doplnky ohľadom technológií. Tak veľmi ma teda teší spolupráca na tomto projekte, aj spolupráca s Leou, lebo nie je to prvý projekt, na ktorom spolupracujeme. Veľmi ma teší to, že ten projekt má jednoznačne pozitívny cieľ. Ten cieľ je v podstate vytvoriť podmienky, prostredie, obytné prostredie, ktoré bude bez bariér, ktoré bude široko, univerzálne prístupné ľuďom, ktoré teda bude zabezpečovať pre nich samostatnosť pri bývaní. Veľmi ma teší to, že v oblasti inteligentných budov mám teda možnosť pracovať s užívateľmi, ktorí majú špecifické potreby. Tie špecifické potreby sú odlišné a sú iné, ako keď navrhujeme bežný inteligentný byt alebo inteligentný administratívny priestor. To nastavenie je teda oveľa zložitejšie, musí byť oveľa detailnejšie, aby tie technológie boli schopné vyhovovať ich požiadavkám a potrebám. Zatiaľ z toho projektu reálne vychádza, že ako tie najdôležitejšie oblasti pre inteligentné technológie pre ľudí so špecifickými potrebami sú to oblasti bezpečnosti, oblasti komfortu, oblasti celkovo zníženia nákladov na tie objekty. A potom je to asi najdôležitejšia oblasť, veľmi široká oblasť v projekte, a to je oblasť inteligentných asistenčných technológií. Sú také štyri okruhy. Vzhľadom na čas, v podstate veľmi v krátkosti, tá oblasť bezpečnosti je veľmi dôležité odstraňovať v tých objektoch mreže, zbavovať napríklad ľudí kľúčov, ktoré sa veľmi ťažko ovládajú. To znamená nahradiť ich technologickými možnosťami bežnými v dnešnej dobe, ako je napríklad fingerprint alebo Face ID, alebo ako sú rôzne iné technologické možnosti pre vstupy, ako sú smartbandy napríklad, ktoré často v projektoch používame. Ovplyvňuje priamo tá technológia to prostredie tým, že tá technológia umožní, že nebude mať napríklad okno alebo dvere mreže. Že úplne inak pôsobí na užívateľov. Ale teda nezávislosť, hej, toho človeka. Alebo samostatný život dokáže viesť aj vďaka tej technológii. Takže to je úžasné. Veľmi zaujímavá je oblasť komfortu. Pre mňa je veľmi zaujímavé práve ovládanie tých technológií. Využíva sa veľmi veľa tým, že je náročné ovládanie vypínačmi, tak využíva sa ovládanie hlasom, alebo sa využíva ovládanie napríklad pre určitých klientov v DSS-kách otáčaním napríklad kocky, ktorá pri každom otočení ovláda nejakú inú perifériu, čo je veľmi zaujímavé. No a potom asistenčné technológie sú naozaj oblasť úžasná, lebo my v tom projekte v podstate decentralizujeme jednotlivé funkcie a veľmi veľa otázok od riaditeľov tých DSS-iek vlastne padá práve na túto oblasť, že ako to bude personálne zabezpečené, keď ich dislokujeme. Práve technológiou to bude zabezpečené. Dokážeme dnes zbierať dáta z oblasti funkcií fyziologických tých klientov, čo je úplne úžasné. A dokážeme to robiť takými prostriedkami, že neporušujeme GDPR, čo je rovnako veľmi v tejto oblasti dôležité. Takže naozaj pre mňa je to veľká výzva a veľmi sa teším, lebo Lea je známa tým, že tie projekty dotiahne do konca, kedy sa realizujú. Že neskončí to vo fáze štúdií, ale ja som presvedčený z tej dlhoročnej spolupráce, že urobíme naozaj domy, ktoré budú takto perfektne vybavené. A teda dúfame teda, že poskytneme dostatok informácií a materiálov architektov z praxe, aby to dokázali naozaj častejšie implementovať. Jasne. No a možno, že by sme sa teda mohli aj vrátiť k tomu, lebo Tibor zase je odborník na to, že pripomienkuje napríklad legislatívu, alebo dáva podnety rôzne na nejaké legislatívne zmeny. Tak možno by si mohol povedať, že ako je to u nás na Slovensku s tou legislatívou a kde vidíš tie rezervy, čo by sa prípadne mohlo zlepšiť, aby sa podporila ten náš koncept
toho modernejšieho prístupu k bývaniu. Jasné, jasné. Ja by som to skôr ale priblížil cez určitú kultúru v rámci spoločnosti, čo sa týka akceptovania tejto problematiky. A tu vidím veľmi veľké pole pôsobnosti aj tohto projektu, lebo my samozrejme môžeme v rámci legislatívy presadzovať rôzne zmeny, ako napríklad sa nám podarilo v uplynulom období, že v zákone o štátnom fonde rozvoja bývania alebo v zákone o dotáciách na rozvoj bývania a sociálnom bývaní boli doplnené odseky, podľa ktorých 15% bytov má byť navrhovaných univerzálne. Alebo presadili sme také legislatívne záležitosti, v rámci ktorých napríklad by sme bežne predpokladali, že kultúra myslenia a vôbec v rámci tých spoločenských vzťahov je nemysliteľné, aby sme niekomu bránili v prístupe k svojmu bytu. A keď si vezmeme, že povolenie na montáž zdvíhacích zariadení v bytovom dome vždycky bolo predmetom toho, že spoločenstvo vlastníkov má súhlasiť, tak presadili sme, že v takýchto prípadoch súhlas netreba. Ale to je tá legislatívna stránka. A potom tá ľudská stránka, tá je strašne veľmi dôležitá, lebo niečo regulovať zákonmi, predpismi, veci, ktoré mali by fungovať aj v bežnom živote úplne prirodzeným spôsobom, nie vždy je aj efektívne, i keď pomocou týchto predpisov veci presadzujeme. My stále myslíme na to, a aj tieto príklady ukazujú, že aké je dôležité univerzálne navrhovanie. Lebo tu riešime legislatívne a direktívne nejaké veci, ale pritom, keď to funguje prirodzene a je to zaužívané, tak v dôsledku zmeneného zdravotného stavu tá rodina nemusí riešiť náhle úplne zásadné veci v rámci bývania, ale minimálnymi nákladmi bude ten byt vyhovujúci. A to je takým našim obrovským želaním. Čiže cieľom vlastne je robiť také adaptabilné byty, ktoré sa dajú pomocou nenáročných úprav debarierizovať. Hej? Lebo naozaj tá debarierizácia jednak stojí veľa úsilia, veľa času, ale aj veľa peňazí zo štátneho rozpočtu, lebo to vlastne získavajú ľudia ako kompenzačný príspevok z úradu práce na príspevok na debarierizáciu bytu. Čiže tá výzva je vlastne o tom, aby sme rozmýšľali nad tým, ako stavať byty tak, aby boli prispôsobiteľné, aby si ich každý mohol upraviť podľa svojich predstav. Možno ešte, Katka, ak by si ty mohla, ona bude mať teraz vstup, pretože ona realizuje už takéto, sa teraz práve realizujú takéto rodinné domy a byty, ktoré majú spĺňať požiadavky univerzálneho navrhovania v rámci projektu, takže možno na záver by som mohla povedať ešte to, že na tej webovej stránke, ktorú pripravujeme k tomuto projektu, mala by byť spustená zhruba za mesiac. Bude veľa informácií aj o týchto spôsoboch výstavby adaptabilného bývania. Bude tam typológia, pozitívne príklady z praxe, aj domácej, aj zahraničnej. Už aj na Slovensku, teda musím povedať, že sú také príklady, kde sa takéto adaptabilné byty stavali. No a potom tam budú napríklad všetky výstupy projektu zverejnené v nejakej PDF forme. Ak by chcel niekto ešte na záver povedať niečo do zhrnutia. Ja len možno spomeniem, že ma veľmi teší, že Fakulta architektúry a dizajnu má teda túto CEDU a že vlastne robíme také avantgardné videnie pre túto oblasť, ktoré verím, že sa rozšíri, lebo si myslím, že na Slovensku je tá oblasť trošku zaostala v porovnaní s tými najvyspelejšími krajinami a je to hanba. Sa teším, že to zlepšuje náš brand mark ako fakulty. Tak určite na tej webovej stránke sa dozviete aj, ako to funguje v iných krajinách Európskej únie, aké tie inovatívne formy bývania, keď hovoríme o tejto téme, vo svete a v Európe existujú, takže budú určite inšpiratívne pre mnoho odborníkov zo slovenskej praxe. Ďakujeme veľmi pekne za tieto vaše vhľady do témy univerzálneho navrhovania. Zaznelo tu aj slovo hanba a naozaj zaznela tu z vašich úst taká nespokojnosť, taká tá kreatívna, poďme s tým niečo urobiť. Lea, kedy príde spokojnosť? Máte ciele, ktoré by ste chceli naplniť, aby ste si povedali, že áno, že urobili sme v rámci PUNu dobrú prácu, podarilo sa naplniť to, čo sme chceli?
Ja pracujem v tejto problematike už viac ako 20 rokov a musím povedať, že skutočne sa pomaličky posúvame. Hej? Ako naozaj nemôžem tvrdiť, že sme sa neposunuli ďalej, ale stále si myslím, že ten posun ešte nebol dostatočný. Takže verím tomu, že sa tento projekt napomôže k tomu, aby tá informovanosť bola o mnoho lepšia. Je aby sa rozhodne kvalitnejšie riešenia robili. Je to o svete a teda naozaj téma krásna, veľmi dôležitá. A čo je teda možno taká najväčšia prekážka možno nejakému rýchlejšiemu posunu v tejto téme? Je to legislatíva, je to možno postoj verejnosti? Čo to je? Je to dosť veľa aj o tých postojoch, pretože ľudia mnohí neprichádzajú do styku s ľuďmi so zdravotným postihnutím a často ich podceňujú. Že tu si treba uvedomiť, že tí ľudia sú úžasní, oni vyštudujú vysoké školy, sú kreatívni, fakt sa tam nachádzajú za veľa výnimočných ľudí, paralympionikov, ktorí dokážu úžasné veci, keď im my, architekti, na to vytvoríme priestor a prostredie. Že tu si musíme uvedomiť, že my sme tí, ktorí im znemožníme fungovanie v spoločnosti, pretože v spoločnosti plnej bariér oni nemajú možnosť sa realizovať. A teda myslím, že toto naozaj nie je len v architektúre. Taká tá neznalosť vlastne tej spoločnosti, neznalosť svojich blízkych, svojho okolia komplikuje mnohé témy. Ja vám budem držať palce, aby sa vám teda s projektom univerzálneho navrhovania darilo. Užitočný, krásny projekt. Ďakujem pekne. V tejto diskusii sa stretli Lea Rolová, Katarína Vyskupičová, Branislav Puškár a Tibor Köbel. Páni, dámy, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. A my ešte nadviažeme na túto tému, a už to tu zaznelo, projekt univerzálneho navrhovania, podpora univerzálneho navrhovania aj v ďalších minútach. Hlavným cieľom tohto projektu je zvýšiť informovanosť odbornej a laickej verejnosti o prístupnosti a zásadách univerzálneho navrhovania prostredia, ktoré dokáže zohľadniť skutočne široké spektrum požiadaviek užívateľov verejných priestorov, budov a interiérov. Každý sme iný, všetci sme rôzni, všetci chceme kvalitne žiť, bývať, obývať kvalitné mesto, prístupné pre všetkých. Naozaj veľké témy, ktoré prichádzajú v týchto minútach na Dňoch architektúry a dizajnu a Dňoch architektúry a filmu. A zostáva so mnou Katarína Vyskupičová, pani architektka, ktorá naozaj pracuje na návrhoch a teda, ako ste sama spomenuli, ste tá výkonná architektka, ktorá naplňa aj tie princípy univerzálneho navrhovania. Už to z vašich úst zaznelo, ale sme teda ešte zvedaví na podrobnosti, akým spôsobom uplatňujete tieto princípy. Predpokladám, že toho sa bude týkať vaša prezentácia. Áno, ďalej by som rada pokračovala v tejto téme a ukázala možno mojim kolegom alebo aj ďalším ľuďom, že táto téma sa dá ďalej rozvíjať a dá sa robiť ako kreatívne. Toto bolo moje predstavenie. Chcem sa vrátiť k tým novým projektom, ktoré je vlastne bezbariérové alebo všetkým prístupné bývanie. Všetkým prístupné bývanie, ktoré sme teraz ako v rámci deinstitucionalizácie, čo je veľmi ťažký pojem, začali navrhovať. Prvým takým pilotným projektom bude a už sa zahájila aj výstavba v oblasti Opatovský Sokolec, čo je vlastne, čo znamená tá DIčka. DIčka je vlastne rozptýlenie a vytvorenie rodinného prostredia pre takmer 60 ľudí v lokalite, ako tu vidíme na tej mape, vytvoria sa domy, ktoré sa nebudú líšiť od tých našich rodinných domov a v každom dome bude umiestnených 6 ľudí. Prejdeme si takýmto spôsobom, že ak si čo bolo v súčasnosti, teda rodinné bývanie, ako vidíte, nebudem tu podrobne rozprávať, ako sú vyriešené nejaké byty, ale ako k tomuto pristupujeme. Čiže v podstate musíme rešpektovať ako celé prostredie, prostredie, ktoré sa nachádza v bežných obytných zónach. Čiže títo ľudia budú mať svojich susedov, budú tam žiť, budú mať dostupné, ako som už spomínala, by mali mať dostupné vybavenie, mali by sa začleniť do normálneho života, lebo mnohí z takéhoto prostredia aj pochádzajú, len neboli sami možno schopní existencie a potrebujú určitú asistenciu. Ale sú to ľudia, ktorí boli vzdelaní, ktorí žili s rodinami, čiže zase ich naspäť
povedieme do týchto rodín a určitá inklúzia by tu mala nastať, ako, že sa začlenia do toho, oni do toho prostredia, čo bude jedna úloha, ale druhou úlohou by bolo, aby aj my, že ich musíme prijať v tomto prostredí a musíme ich v tomto pomáhať. Takže čo sa týka toho samotného navrhovania, samozrejme vytvárame jednoduché, ekonomické, ako tu už kolega spomínal, vybavené ako technológiami tieto domy, ktoré používajú jednoduché materiály a ktoré sa začlenujú do samotného prostredia. Táto jednoduché formy sme doplnili vonkajšími materiálmi a konštrukciami, ktoré zase rešpektujú prekrytie, bezbariérovosť, majú samozrejme, že vytvárajú prostredie, aby sa tí ľudia mohli schádzať v tých domoch, aby mohli sa stretať. Ako na ďalšom slajde vidíme, snažíme sa vytvárať, pôsobíme na rôzne pozemky, sa nám núkajú, takže musíme hľadať tú kreativitu, ako ďalej s týmito navrhnutými domami pracovať, ako ich prestrešiť, čiže musíme to urbanistické prostredie stále rešpektovať a samozrejme musíme rešpektovať všetky danosti územných plánov. Čiže tu architekt nie len navrhuje niečo, kde bude bezbariérovosť, ale samozrejme, že to musí začleňovať aj do toho prostredia. Takže teším sa, že už ten projekt Opatovský Sokolec začína s výstavbou a že čoskoro uvidíme nejaké výsledky. Ďalším takýmto projektom, zase čo sa týka tejto bezbariérovosti, sú Adamovské Kochanovce. To je zase lokalita, ktorá sa nachádza okolo Trenčína. Čo sa týka toho Okoča, tam boli pomerne jednoduché pomery, mali rovina, to je južné Slovensko. A teraz my sa dostávame do prostredia, kde sú svahovité terény, kde sú chránené dokonca obce, kde od nás vyžadovali, aby strechy, to vlastne sú tie územné plány, kde musíme vytvárať komunikáciu nie len s tými ľuďmi z toho prostredia, vytvárať s tými ľuďmi, ktorí sa o nich starajú, ale aj komunikovať s obcov, komunikovať so susedmi a rešpektovať to, čo je požadované aj v rámci tej obce. Napríklad tu sme sa dostali do svahovitého prostredia, vždy ten domček sa skladá z dvoch takých bytových jednotiek, ktorý je po 6 ľudí, samozrejme každý má svoju izbu, má svoju obývačku, ale zároveň, keď je to prostredie, kde je do svahu, tak musíme riešiť tú bezbariérovosť tým, že tam navrhneme napríklad nejak výťah a že všetci títo ľudia sa môžu pohybovať po tom pozemku, ďalej môžu ísť do obce a ďalej sprístupniť celý tento pozemok a spríjemniť tým prostredie. Ani my, keď by sme sa dostali do takej situácie, že budem na vozíčku, ale ďalej chcem ísť aj na ten dvor, chcem ísť, chcem sa zabaviť, chcem ísť aj do tej záhradky, čiže na toto všetko by mali architekti akože v podstate myslieť. Teraz vám ukážem takú formu, že kde sme mali napríklad, že zachovať nejakú tú štruktúru toho prostredia. Samozrejme, že dá sa pristúpiť aj k novým prístupom k tomu, že nemusíme klasické strechy, kde je požadovaná strecha, ale ako zachovať ako stavebnú čiaru a podobne, tak tu sme sa to napríklad snažili riešiť nejakým novou formou oplotenia a novými strechami. Čiže tuto, v tejto lokalite sme napríklad riešili to, že je tam zachovaná pozdĺžná zástavba s osedlovými strechami, čiže ten prvý domček vlastne je s osedlovou strechou a ďalší nám navodzuje asi také akože bývalý hospodársky objekt, ktorý sa na tomto nachádzal. Samozrejme, tieto prídavné konštrukcie, ktoré vytvárajú akože nejak zmeniť architektúru, nie sú len samoučelné. Tieto prekrytia slúžia na vstup suchou nohou, chránia objekt od preslnenia napríklad, aby sme tam nemuseli používať príliš zložité technológie, ale jednoduchým spôsobom. Napríklad túto ako forma gánku bývalého na dome, ktorá vždy chránila ako ten vstup, alebo čo je vytvorená nejakou ľahkou konštrukciou. Každý tento domček má aj nejaké prekrytie, kde môžu tráviť ako voľný čas počas pekného počasia. Takže túto vidíme tie prístupy. Tak to asi môže vyzerať akože takáto forma bývania. Samozrejme, ten pozemok je prístupný a bezbariérový v celom jeho rozsahu.
Ďalšie, čo sa stretáme, že vždy, keď aj riešime tieto projekty, nemáme dostatočné pozemky na to, takže musíme stále kreovať a vymýšľať niečo, ako sa na tento pozemok dostať, ako vyriešiť parkovanie, ako vyriešiť prístup sanitky, ako to bezbariérové miesto tam bude fungovať, ako tam bude fungovať nejaké podporné bývanie, čo znamená, že nejaká služba, ktorá s týmito ľuďom bude, keď bude treba poskytovaná. Takže napríklad keď máme malý pozemok, musíme sa jednoducho zmestiť s týmito bytovými jednotkami, musíme vytvoriť aj poschodový domček, ale zároveň tiež tento domček musíme prepojiť aj vertikálne. Aby sme umožnili týmto ľuďom nejaké lepší pobyt, takže tí, čo bývajú na prízemí, veľmi ľahko sa dostanú von, ale zároveň tí, čo sú na poschodí, aby tiež mali umožnený nejaký prístup do toho exteriéru, bez toho, že by museli ísť. Ale takže čo sa týka ako toho prekrytia, že vidíme tu, že môže sa aj modernou formou môžu tieto domy zaraďovať do tých pôvodných štruktúr. Tu sme napríklad spomínali, že odstránenie mreží. Takže tu sme vytvorili určitú sieť, ktorá zároveň tvorí aj nejaké zábradlie a tvorí tú bezpečnosť tým ľuďom. Strecha zároveň môže slúžiť na nosné konštrukcie pre nové technológie, ale zároveň tu mám na tom pozemku nedostatok zelene, čiže zase sme vytvorili aj nejaký priestor pre určitú zeleň, kde nahrádzame ten zastávaný priestor možnosťou tej vertikálnej zelene. Takže túto vidíme, ako to môže vyzerať. Takže čo som spomínala, tie priestory, ktoré využívajú tí ľudia na poschodí, napríklad tým vytvoríme nejaký prekrytý priestor, ako využívame aj tie strechy nad technickou časťou a s časťou služieb. Tak ako pri každom rodinnom dome musíme rozmýšľať nad tým, že tento dom potrebuje určité zázemie, potrebujem určité technológie umiestniť, aj ďalšie, že nie je to len o tom samotnom ako bývaní. Čiže mám tu existovať ako v normálnom rodinnom dome, ale mám sa pohybovať tak, aby som nemala žiadne prekážky. Čiže napríklad tu vidíme tu využitie tej poschodovej strechy, ako môžeme vytvoriť nejaký ďalší taký exteriérový obytný priestor na streche nejakého zázemia. Tuto už vidíme ten výsledok, aký môže nastať v tomto. Takže dúfajme, že aj toto sa nám podarí dostať do realizácie. Ďalším takým špecifickým príkladom môže byť, že máme veľký pozemok, ale nachádza sa v chránenom území. Toto sú napríklad Adamovské Kochanovce, kde sme mali možnosť veľkého pozemku, ale zároveň sme sa nachádzali v chránenom sade. Čiže tu budeme rešpektovať to, že musíme zachovať tú zeleň, musíme rešpektovať výšku, že domy nesmia byť vyššie ako stromy. Tu dokonca zasadala celá pamiatková komisia a ako tento park, aby sme ho neznehodnotili. Samozrejme, zase sa dostávame do takej situácie, že niekedy tie prístupové komunikácie bývajú vyššie, ako sú samozrejme osadenie tých objektov. Nebudeme ich predsa dvíhať, ale musíme vytvoriť také prostredie, aby už od toho vstupu, od toho, kde ja prídem tým vozíkom, kde zaparkujem, kde si vyberiem poštu, kde využijem tú technológiu, otvorím si tú bránku, aby to bolo toto prostredie bezbariérové. Čiže zase vytvorím niečo, kde tieto sú prekryté, tieto komunikácie sú chránené, kde v zime nemusím odhadzovať z nich sneh a zároveň využijem tú možnosť toho tej danosti, tej lokality, že tu je možnosť toho parku, že tí ľudia sa môžu starať o tie stromy, že im vytvorím nejakú záhradu, zvýšené záhony, aby každý ten človek mohol ísť do toho exteriéru, aby mohol slobodne bývať a existovať tu. Samozrejme, v týchto projektoch bude to tak, že vždy budú pri týchto domkoch podľa toho, akú budú potrebovať pomoc, takže asistenti, ktorí im budú také podporované bývanie, vlastne to bude, aby im zabezpečili všetky tie služby, čo bude možné. Čiže podľa tej formy skrátka postihnutia alebo takýmto. Takže tuto môžeme vidieť tie prepájania tých objektov. Ďalej sa dostávame do takého mestského prostredia. Zase to bývanie alebo tá samotná bytová jednotka nejak dá sa kreovať, musíme brať ohľad, kde je to umiestnené na svetové strany, výškové, rozsah pozemku, zastávanosť, zeleň, prístup na ten pozemok. Takže všetko, s čím sa bežní architekti stretávajú, keď riešia ako v podstate bytový alebo rodinný dom, tu sme sa dostali do prostredia, jednu lokalitu riešime v Trenčine, kde vlastne sa dostávame do takej vilovej štvrte. Čiže zase tu sme vytvorili tú formu
toho bývania, aj navonok ako ten dizajn celého toho domu, že tu nepoužívame tú strechu, že v podstate sa môžeme tu také modernejší vzhľad ako dať tomuto a môžeme využiť zase to prostredie, či na prízemí alebo na poschodí. Takže tuto vidíme, ako môže vyzerať, napríklad bude v budúcnosti vyzerať možno v tom Trenčine, v tej Bilovej štvrti. Ďalej, čo sa dostávame, akože nie je to len o bývaní, ale napríklad akože budeme tu poskytovať aj služby, čiže centrum denných aktivít. A je tu, to je adaptabilita týchto budov. Ako bol tu pamiatkovo chránený objekt, a chcem povedať, že aj takéto budovy sa dajú napríklad využiť. To veľmi dobré architekti vedia ich upraviť tak, aby boli prístupné aj týmto ľuďom. Tuto bude centrum denných aktivít, ktoré nebudú využívať tí ľudia, čo budú bývať v týchto domoch, ale zároveň to bude centrum, ktoré budú využívať aj obyvatelia, ktorí budú chcieť do tohoto centra prístupniť. Čiže budú tu vytvorené nejaké akože pracovné terapie, fyzioterapie, bude to samozrejme správa, administratíva, ktorá bude riadiť. A tuto už máme výsledok ako z takéhoto domu, napríklad pridaním takého výťahu môže vzniknúť bezbariérový objekt, ktorý bude sa ďalej ako používať. Ešte k takým, hovorím, ako som hovorila na úvod, tejto problematika sa venujem, myslím, že 20 rokov, takže už len preklikám nejaké projekty, ktoré sú zrealizované alebo ktoré čakáme, že sa zrealizujú. Takže toto je napríklad centrum takého denných aktivít v Trnave. A čo je veľkým projektom, je paralympijské centrum, ktoré čaká na svoju realizáciu už niekoľko rokov a dúfam, že sa to podarí ďalším. Takým záverečným je napríklad ako revitalizácia parku v Závare. Katarína, nádherné, inšpiratívne a inšpirujúce projekty. Ďakujeme veľmi pekne za túto prezentáciu. Prečo ste vy taká citlivá na tieto témy? Ako ste sa dostali k týmto témam? V podstate si všímam ľudí vo svojom okolí. Napríklad takýto človek s určitým obmedzením je moja suseda a stretávam sa s ňou, oni mi nepomáhajú, ja pomáham im a viem, že potrebuje tú pomoc. Čiže nie je to človek, ktorého tí rodičia dajú do nejakého zariadenia, ak tam sa niekto on ho postará. Ale snažíme sa pomáhať týmto ľuďom, žijú normálne v obci, v tých menších obciach žijú títo ľudia s nami. Takže sa im snažíme ako susedia všetci pomáhať. Čiže tým, že zostávajú v tomto prostredí, že umožníme im, aby aj ako v starších rokoch žili tu a poskytneme im tie služby, takže nemusia odchádzať, stále sú doma, stále od narodenia alebo až po ten koniec toho života dožijú v tých prostredí, kde ich ľudia poznajú, kde ich poznám v obchode, kde ich poznám. Takže viac menej asi takýmto spôsobom, že si aj všímam asi tých ľudí, čo žijú v okolí. Sú to naozaj zásadné témy a dotýkajú sa každého z nás, pre všetkých z nás sú veľmi citlivé. A spomínali ste ešte v tej úvodnej časti, v tej úvodnej diskusii, že tak tí mladí na to nejak nemyslia pri navrhovaní na tých slabších. Máte ale aj pozitívne príklady? Zachytávate možno aj mladých architektov, budúcich architektov, architektky, ktorí sa ale zaoberajú týmito témami a sú na to citliví? Myslím, že áno, že je to pozitívnejšie, že ďalej môžeme hodnotiť aspoň čo sa týka akože toho urbanistického prostredia, že v tomto smere veľmi sa začína dbať na to, aby to prostredie, ktoré sa projektuje alebo navrhuje pre tých ľudí, aby bolo pre nás všetkých. To nie je len, že to je pre ľudí so zdravotným obmedzením. Aj my môžeme byť sa dostať do tej situácie zdravotného obmedzenia. Roky každému pribúdajú, aj ten mladý človek sa tam môže dostať. A hovorím, že hlavne to, že títo ľudia budú žiť s nami, my ich budeme rešpektovať a budeme im pomáhať, že vzájomne si musíme pomôcť. Že nie je to o tom, že týchto ľudí vyčleníme na okraj spoločnosti. Ani ja v budúcnosti, možno keď nebudem môcť samostatne žiť a nechcem byť v nejakom zariadení, kde budem mimo spoločnosti, chcem ísť aj do toho mesta aj na tú kávu. Takže na to akože verím, že ďalej sa toto bude rozvíjať a že nebude to len developerským zámerom, že čo najviac bytov na málo metroch štvorcových, ale musí si každý uvedomovať, že tento byt, ktorý kupuje, že buď sa bude dať zameniť, alebo bude sa dať adaptovať a ďalej s ním akože niečo vytvárať a stále, že človek zostane v tom prostredí, v ktorom žil, aj keď bol plnohodnotný život. Okay. Verím, že aj klienti na to budú myslieť a teda budú vyvíjať tlak aj týmto smerom. A ešte by som povedala, že aby na to mysleli aj stavebné úrady,
A keď sa schvaľujú tieto projekty a dávajú stavebné povolenia, že aby nemysleli len pri verejných budovách, že tieto musia byť bez bariér, ale aj pri tých developerských projektoch, kde ide obývanie, ako, aby sa dostatočne dbalo na to, aby aj toto prostredie prípadne si prizývali k takýmto konzultáciám, jak tu bol kolega Tibor, a že skonzultuje, že či tento projekt spĺňa všetky tie náležitosti, čo má. A preto apelujem na tých svojich kolegov, že aby sa tejto téme a problematike venovali. Nie je to nič desivé, nič, ale je to, môže to práve, že v tej kreativite to môže priniesť ďalší posun aj nás, aj celej spoločnosti. Určite áno, ja tiež v to pevne verím. Ďakujeme, že ste priniesli tieto témy na Dni architektúry a dizajnu. Veľmi ma tešilo, Katarína Vyskupičová. Ďakujem za pozvanie. PUN, ešte pripomínam tie tri písmená, hľadajte na webe, orientujte sa, skontrolujte, o čo presne ide, a teda pripojte sa aj vy k tejto kampani, k aktivitám, o tých najslabších, o tej podpore širokej verejnosti pre tých najslabších.